Chlapci, sa roba. To je vôňa. To je jak z masokombinátu, keby teraz došli. Počkaj. Teda? To ale vonia. Môžem sa pridať? Doma vždy vydlabávam rožky, že vraj mi to ide. No, to ti ide najlepšie, ty zradca. Fuj, ty kolaborant. Ty. Štrajkokas! Štrajkokas! Presne. Fuj! Fuj. Ty si im to povedal, prečo? Jasné, že som im to povedal, aby vedeli, aká si ty líška v kurníku. Aká si ty zubatá krysa medzi nevinnými morskými prasiatkami. Ale prosím vás, čo ste sa zblázili? Nehnevajte sa na mňa, ja za to nemôžem. A kto za to môže? Moja stará mama? Ha! To Soňa! Soňa ma nútila, ja som bol pod strašným tlakom. Čomu ťa Soňa nútila, prosím ťa, ty, veď ty nie si ani jej typ. Nanúcovala mi funkciu. Ja som sa bránil, ja som jej hovoril, pani Baranová, ja to nemôžem prijať, ja som jej to vravel. Ale prosím ťa, povedz nám, ty, akú funkciu? Že by som bol náčelníkom. Ja náčelník. Sedilová veverička na hlave by bola lepší náčelník, jak ty. Presne. Ja by som ťa nepočúval, ty ako náčelník a náčelník. Ani ja. A vieš prečo? Pretože si štrajkokas. Fuj. Si, ale štrajkokas. Čo sa do mňa navážate, veď sme si to vysvetlili. Čo sme si vysvetlili, vieš čo? Ja ti niečo poviem. Ty nie si hoden tejto uniformy. Ty zradca. Zvilko. Áno. A prečo ju ešte má na sebe? Daj mi ju dole z neho. Vyzleca!